Slovenský región Malá Fatra je v zime naozajstným rajom pre turistov a lyžiarov. A po náročnom dni je potrebný odpočinok, najlepšie vo vode. Ani také miesta v regióne Malá Fatra nechýbajú. Vonkajšie kúpalisko s termálnou vodou alebo kryté bazény, sauny, posilovne, jacuzzi, pre rodiny s deťmi aj pre skupiny priateľov. Malá Fatra, všetko, aby si sa cítil príjemne.